Takže Kika, chcem byť svalnatý. Ešte nikdy som ťa nevidela cvičiť. Lebo teraz idem po prvýkrát. Dobre, ale aspoň si sa najedol? Ale kde som v diete? Čože? Prepáč, máš sa dobre? Vypla som ťa na 3 hodiny, fitko už zatvorilo. Ale urobila som ti láskavosť. Čože? Je veľmi nebezpečné cvičiť s prázdnym žalúdkom, hlavne ak si začiatočník. V takomto prípade si radšej priprav Fiber Shake. Je hotový za 1 minútu, má málo kalórií a zasíti ťa, aby si mal energiu na tréning. Fú, ďakujem si veľmi zlatá. To áno. Pomôžem, kde sa len dá. Ale aspoň mi daj follow. Takže Kika, chcem byť svalnatý. Ešte nikdy som ťa nevidela cvičiť. Lebo teraz idem po prvýkrát. Dobre, ale aspoň si sa najedol? Ale kde som v diete? Čože? Prepáč, máš sa dobre? Vypla som ťa na 3 hodiny, fitko už zatvorilo. Ale urobila som ti láskavosť. Čože? Je veľmi nebezpečné cvičiť s prázdnym žalúdkom, hlavne ak si začiatočník. V takomto prípade si radšej priprav Fiber Shake. Je hotový za 1 minútu, má málo kalórií a